Chcem pozvať Martina, neviem, kde by mal byť niekde. Ďakujem. Ja budem mať svoj telefón. Tak som rád, že prijal pozvanie ešte raz náš hosť Martin, psychológ, Martin Miller. Súčasťou dnešného stretnutia bude aj prezentácia už spomínaného dokumentu amerických biskupov s fórom Je srdce čisté. Naše vydavateľstvo Minor pred 12. decembra 2016 vydalo tento dokument v slovenskom preklade a sme radi, že niečo také existuje aj na Slovensku. Konferencia biskupov pred 14 mesiacmi v Amerike vydala tento dokument a v ňom práve tak naznačila to také veľké nebezpečenstvo pornografie, ktoré hrozí. Vieme, že v digitálnej ére, v ktorej sa nachádzame, a predtým vieme, že časopis končil poslednou stranou, ale pornografia v digitálnej ére nemá poslednú stranu. A práve preto zisťujeme, že tá všade prítomnosť a tie siete sú roztiahnuté oveľa ďalej, ako si myslíme. Podľa výskumného pracovníka Národného duševného zdravia v Českej republike Jakuba Bintera sám hovorí, že mladým ľuďom teraz navyše počítač umožňuje pozerať veľké množstvo porna, zobrazujúceho častokrát vizuálne veľmi atraktívne situácie, o mnoho výraznejšie než tie, ktoré možno zažiť v skutočnosti. Reálne zážitky tak strácajú na sile. Som rád, že Martin nás môže obohatiť svojimi postojmi a prednáškou, ktorú má pre nás nachystanú. Buď vítaný u nás. Ďakujem veľmi pekne. Pekný dobrý večer. Ja sa chcem poďakovať bratovi Karolovi za pozvanie. Pochopil som, že teda budem v podstate sám. Ja trochu som premýšľal nad tým, že či to má byť prednáška, alebo ako by to malo byť. Ja by som bol rád, keby to bola skôr diskusia. Možno aj brat Karol má prichystané nejaké otázky. Ale možno bude fajn, keď sa budete pýtať aj vy, alebo keď možno poviete svoj názor, čokoľvek. Tak si uvedomujem, že sa mi možno trochu ťažko hovorí, predsa len, že nie je to taká úplne bežná téma a už vôbec nie na takejto pôde. A zase na druhej strane presne prečo práve nie na takejto pôde, pretože ľudská sexualita patrí do života tak ako čokoľvek iné. A na tejto pôde má zmysel hovoriť aj o tom, keď to nie je v tej správnej polohe, keď sa dostáva tá sexualita do pokriveného stavu, keď ľudia produkujú a zároveň konzumujú niečo, čo nie je tak celkom, povedal by som, realita. Možno by som chcel trochu povedať na úvod, prečo je to také atraktívne. Človek si hovorí, dobre, veď je kopu vecí, ktoré sa dajú vidieť, pozrieť aj na tom internete, je veľa toho, čo človeka zaujme, je veľa toho, čo nezaujme, a prečo táto oblasť je taká rozbujnelá, prečo je toľko. Samozrejme, jedna časť súvisí s tým, že celé v podstate 20. storočie sa nieslo viac menej v duchu odtabuizovania aj oblasti sexuality, čo samozrejme v mnohých oblastiach viedlo k dobru, pretože
to, že sa o veciach nehovorí, nie je v poriadku. Na druhej strane to vedlo bohužiaľ aj k tomu, čo tak vždy je, aj k tým akoby odvrátenej strane toho celého. Ale stále akoby chýba tá odpoveď na tú otázku, že prečo je to také atraktívne. A súvisí to s biológiou človeka, alebo súvisí to s biológiou ako takou, pretože ak sa zamyslíme nad tým, ako funguje život na Zemi, tak život funguje tak, že nie jedinec prežíva, ale prežíva konkrétny druh. A ten konkrétny druh sa potrebuje nejakým spôsobom reprodukovať. Nižšie organizmy sa reprodukujú, bunky sa delia a tak ďalej. A vyššie organizmy pristúpili ku komplexnejšiemu spôsobu reprodukcie a samozrejme človek je asi najkomplexnejší organizmus, aký zatiaľ vo vesmíre poznáme. A to znamená, že sa rozmnožuje pohlavným stykom, sexuálnym a výberom proste dvoch ľudí opačného pohlavia. A tá atraktivita, alebo tá sila toho je presne v tom, že je to integrálna súčasť naozaj dlhé stáročia alebo 100 000 ročia vývinu toho, aký sme, alebo kam sme dospeli ako ľudský druh, dávajú veľkú atraktivitu tomu sexuálnemu. Je to vec, ktorá je, povieme to tak, že pudová, alebo takto ju označujeme, a rovnako dobre poznáme pud aj, ja neviem, napríklad hlad patrí medzi tie základné nejaké pudové veci. Bez toho, aby sme jedli dlhodobo, tak by sme neprežili, ale neprežil by teda hlavne ten jedinec konkrétny, kdežto bez toho sexuálneho fungovania by neprežil ten druh, ktorý je. V tomto prípade by to bolo ľudstvo. Preto tá atraktivita, preto je to také zaujímavé, preto je to také príjemné aj v rámci teda toho sexuálneho aktu ako takého, pretože je potrebné, aby to fungovalo, jednoducho povedané. Zároveň treba povedať, že je fyziologické, keď človek vidí pohlavný styk, že ho to vzruší, pretože tam presne funguje tá atraktivita. Je to podobné, ako keď ste hladní a vidíte niekoho jesť. Príde vám chuť na jedlo. Možno na to, ktoré má ten človek, možno na nejaké iné. Čiže je to vec, ktorá je, a zaznelo to aj dnes v kázni, je to vec, ktorá oplýva veľkou energiou sama v sebe a veľkou energiou aj v rámci tej príťažlivosti. A preto je istým spôsobom také ľahké šíriť, povedzme, pornografiu alebo veci, ktoré súvisia s pohlavným stykom tak ľahko, pretože bude veľmi veľa konzumentov, pretože to bude veľmi atraktívne, veľmi zaujímavé. Zároveň treba povedať, že jedna vec je tá, že veci sú, druhá vec je tá, že ich konzumujeme. Zároveň to, že ich konzumujeme, tak zvyšuje akoby aj tú apetenciu. To znamená, že ak je niečo, čo nás láka a priťahuje, tak pravdepodobne tým posilňovaním, tým, že sa budeme tomu viac venovať, o to viac nás to bude lákať. Čo môže byť niekedy veľká pásca aj samotnej pornografie, dokonca až do tej miery, že ľudia uprednostňujú pozeranie takýchto či už obrázkov alebo videí pred normálnym partnerským životom sexuálnym. To už sa naozaj dostávame do oblasti, kde to je niečo, čo by sme povedali nie je v poriadku. A treba povedať, že takíto ľudia potom niekedy aj vyhľadajú pomoc, pretože ak si uvedomia, že toto asi nie je úplne OK a sú schopní, často sa tento problém týka viac mužov, pretože muži sú stimulovaní hlavne vizuálne a sú schopní takíto ľudia niekedy hodiny tráviť pozeraním filmov
touto tematikou na úkor toho byť s rodinou, byť s manželkou, tak v takom prípade určite má zmysel hľadať cestu von, pretože a ten človek si to už často aj uvedomuje, že to nie je v poriadku, pretože už nie je slobodný, už to nie je o tom, že dobre, fajn, mám slobodu a môžem sa rozhodnúť aj pre to, čo mi neosoží, ale sloboda je to len vtedy, keď sa môžem preto aj nerozhodnúť. Pokiaľ to tak nie je, tak už nie som slobodný. A to je ďalšia vec, ktorá sa spája často s touto tematikou, že ľudí robí neslobodnými. Neslobodnými v tom, ako začnú vnímať samotnú sexualitu, neslobodní v tom, ako začnú vnímať samých seba a často aj to, ako vnímajú opačné pohlavie. Naozaj treba povedať, že táto tematika sa týka viac mužov, teda čo sa týka konzumácie, ako žien. A zároveň prináša so sebou, ako som povedal, tú neslobodu, často napríklad v tom, že muži potom očakávajú, zaznelo to, aj brat Karol to hovoril, že možno očakávajú čosi viac, čosi intenzívnejšie, čosi silnejšie. Znovu je to vec, ktorú asi môžeme vnímať nielen v rámci tohoto. Celkovo dnešný svet je taký, že ako keby nám nestačilo to, čo je normálne, ako keby sme potrebovali stále viac. Už sme prestimulovaní bežnými vecami, už sme prestimulovaní aj tými nebežnými vecami a tým pádom, keďže mozog je orgán, ktorý sa vie prispôsobiť a rád sa rozvíja a rád sa učí, tak môže byť niekedy problém potom ho uspokojiť tým, keď dostane niečo obyčajné. Videl som raz taký dokument o tom, ako robili nejakú príchuť na pizzu a zohnali nejaké výborné talianske paradajky, ktoré boli vynikajúce a tým vedcom sa podarilo, alebo teda v tom laboratóriu sa podarilo extrahovať tú esenciu tej paradajky a boli schopní ju multiplikovať, akoby jej silu. A zistili, že áno, že taký, keď vyrobia kečup s takouto akoby pridanou príchuťou, akoby paradajkovejší než paradajka, tak ten kečup tým ľuďom viac chutí, viac sa predáva, je atraktívnejší, ale keď potom ľudia ochutnajú obyčajnú paradajku, tak majú pocit, že to nemá chuť. Ale pravda je v tej obyčajnej paradajke, nie v tom upravenom kečupe, ktorý je akýmsi spôsobom zosilnený oproti tomu, čo je bežné. A toto sa deje často aj v rámci pornografie. Pornografia zobrazuje veci, ktoré väčšinou nie sú úplne bežné a väčšinou sa nedejú tak, ako sa dejú v tých filmoch, ale je to atraktívne. Je to atraktívne, ľudí to priťahuje a zároveň vytvára očakávania. Vytvára očakávania v tom, že takto by to malo vyzerať aj v tom vzťahu. To samozrejme nevyhnutne vedie k frustrácii, pretože sme normálni ľudia, sme bežní ľudia a tak ako sme, tak sme v poriadku. Boli sme stvorení dobre, boli sme dobre vyrobení a nepotrebujeme viac, ale môžeme chcieť viac. A to sú znovu akoby dve kategórie. Jedna vec je, čo potrebujem a druhá vec je, čo chcem. Toho, čo potrebujem, často nie je veľa. Veci, ktoré potrebujeme, je zopár, ale znovu sa dostávame ako keby aj do toho prúdu tej doby, že túto dobu až tak nezaujíma, čo potrebujeme, túto dobu oveľa viac zaujíma, čo by sme mohli chcieť a čo by nám ešte mohla ponúknuť. A to je znovu niečo, v čom istým spôsobom tá pornografická stránka alebo tá erotická stránka je niečo, čo sa dokáže posúvať dosť ďaleko, ale tiež to má samozrejme svoje hranice a niekedy tie hranice začnú byť akoby tesné, alebo ľudia hľadajú ešte iné spôsoby a potom sa k tomu pridávajú rôzne bizarnosti, čo už naozaj hraničí možno znie úplne bežnými možno praktikami a podobne a vtedy takisto je na zváženie, že či ten človek, a teraz nemyslím na
alebo nechcem možno konkretizovať, čo presne, ale že niekedy je to naozaj tak, že ľudia chcú ešte viac, lebo chcieť viac sa dá vždy. Potrebovať viac sa až tak nedá. Potrebujem jednu posteľ, aby som sa vyspal, nemôžem spať naraz v 2 ani v 3, ale môžem chcieť mať 1000 postelí, aj keď mi budú na nič. A to znamená, že v tomto ten náš mozog zase je úžasný, pretože dokáže ponúknuť a dokáže vymyslieť niekedy veci, ktoré máme pocit, že sa nedajú vytvoriť, niekedy zistíme, že sa vytvoriť dajú, lebo predtým, ako lietadlo nebolo, tak sme mali, alebo ľudstvo malo pocit, že nič také existovať nemôže, potom ho niekto zostrojil, bratia Wrightovci a zrazu tu bolo. To znamená, že najprv jestvalo niekde v tej mysli, v tej fantázii, ale žiaľ, táto schopnosť sa dá použiť aj na veci, ktoré naozaj nie sú na osoch. A v tomto smere naozaj má zmysel hľadať tú reguláciu a hľadať to, alebo nepúšťať to príliš ďaleko. V tom máme stále máme slobodu povedať nie, aj keď to môže byť niekedy ťažké. Takže možno asi toľko to z mojej strany, neviem, možno je veľa vecí, ktoré mi k tomu napadajú ešte, ale možno bude lepšie, keď to bude naozaj diskusia. To je všetko, hej? Hej. Ja som sa chcel spýtať, že takú jednu otázku, že v apríli 2015 americký štát Utah sa stal prvým štátom USA, ktorý zákonom označil pornografiu za hrozbu pre verejné zdravie. Zákon síce pornografiu nezakazuje, ale označil za epidémiu či jeden z faktorov zvýšenej sexuálnej aktivity tínedžerov. Zákon požaduje, aby sa vytvorili opatrenia vo vzdelávaní, prevencii, výskume a vo všeobecnom prístupe, ktorý by mohol epidémiu zastaviť. Senátor Todd Weiler prišiel s iniciatívou, podľa ktorej by mali byť pornografické spoločnosti zákonne postihnuteľné, ak sa preukáže ich vplyv na poškodenie zdravia človeka. Aj predstavili, že pornografia má nepriaznivý vplyv na rodiny, pretože jej konzumácia sa spája so znižovaním túžby mladých mužov oženiť sa, nespokojnosť v manželstve a nevera. A teraz moja otázka, že aké máš skúsenosti z tvojej praxe? Objavujú sa prípady, kedy sa znižuje túžba u mladých mužov oženiť sa, či vôbec hľadať si ženu, keď sú závislí od pornografie? Naozaj, asi som to trochu spomenul a myslím si, že to súvisí presne s tými očakávaniami, ktoré hlavne v tomto smere muži majú. A áno, stretol som sa s tým aj v praxi, ale hlavne ten postoj, ktorý tí ľudia majú, je často, znovu ma to vedie len k tomu, čo už som možno povedal, a často si to neuvedomujú k akejsi neslobode, pretože majú pocit, že sú slobodní v tom, že môžu si kedykoľvek pozrieť na tom internete čokoľvek, iste áno, ale že to nie je plnosť toho, čo by mohlo byť a čo by malo byť a ako to má fungovať. Ale je to jednoduchšie. Často je to jednoduchšie, pretože prijať na seba záväzok vzťahu je náročné. Nie je to vždy ľahké, nie je to vždy zábavné, ale v tých videách je to zábavné, je to ľahké, funguje to, je to bezproblémové, ale je to len výsek z tej reality. Alebo ja neviem, aké životy žijú tí ľudia, ktorí tam hrajú v tých filmoch. Áno, točí sa okolo toho veľa peňazí, ale peniaze asi tiež nie sú úplne všetko, pretože je otázne, nakoľko tí ľudia sú skutočne šťastní, nakoľko tí ľudia naozaj môžu povedať, že áno, toto je život, ktorý som vždy chcel žiť a ktorý ma naplňa. Čiže ako keby sme si vyberali, alebo ako keby si tí ľudia vyberali len istú časť. To je ako keby hľadám dobrý príklad,
ako by sme si povedali, že nemá zmysel jesť všetko, že nám stačí len, ja neviem, čokoláda, lebo je dobrá, lebo nám chutí, lebo je fajn. A určite môže byť, je fajn, ale nepokrie všetky potreby, ktoré máme. A preto niekedy s tou skreslenou optikou tí ľudia majú pocit, že možno to nepotrebujú, že možno je to jednoduchšie ostať sami, alebo to nemusí byť o tom, že ostávajú sami úplne, ale že je jednoduchšie mať vzťah na jednu noc alebo pár nocí a že áno, je náročnejšie vytvoriť pevný vzťah a zotrvať v ňom, ale bohužiaľ, akože niekedy je to naozaj tak, niekedy tá jednoduchšia cesta sa zdá lákavejšia a niektorí ľudia po nej idú. Tá ťažká cesta je ťažká, ale na druhej strane väčšinou je oveľa krajšia. Ďakujem. Má niekto nejakú otázku? Dobre. Ja by som doplnila, ja vlastne teraz píšem knihu na tému závislosť od internetu, teraz ju budem vydávať práve tento mesiac. Jedno z tých okruhov je aj pornografia. Takže je to taká náhoda, že tu sedím. Neplánovala som teda, že prídem dnes na omšu, ale tak neodolala som potom, keď sa rozprávalo o tej pornografii. Chcela som len doplniť z toho, čo mám v rámci tých štúdií a tak ďalej, ktorý sa venujem už vyše roka. Ja som terapeut a viac menej anglickí vedci poukazujú, že v rámci tej pornografie mladí chlapci, teda muži, ktorí majú vek od tých 15 až po 25 rokov, čiže do tých adolescentných rokov, tak pornografiou vlastne odburávajú sociálne zručnosti. To znamená, že ako keby nechceli dobíjať to dievča, alebo jednoducho nadväzovať vzťahy s ním, pretože tá pornografia je pre nich unikovou. To znamená, že je to taká cesta zníženého kontaktu s tou normálnou spoločnosťou. Hej. Čiže pre nich je to jednoduchý únik. Tam môžu byť rôzne príčiny toho úniku, hej, ale viac menej ide o to, že nechcú vstupovať do tých vzťahov, pretože pornografia im ponúka tú fantáziu, ten virtuálny svet. Hej, čiže také náhradné emócie. Potom vlastne sú čínsky vedci, ktorí poukazujú práve v rámci tej pornografie na to, že v súčasnosti mladí muži nemajú záujem o sex skrze tú pornografiu, pretože zase je to tá kompenzácia alebo tá uniková. Čiže apelujú teda na tú odbornú verejnosť, aby venovala tomu zvyšenú pozornosť, nakoľko jedná sa o, ako si spomínala, teda o ten evolučný vývin alebo to celé, čiže spôsobuje vlastne mnoho otáznikov a výkričníkov teda na tú spoločnosť. Čiže nie je to len okruh, ktorý by mal podchytiť, dajme tomu, že ten cirkevný rád alebo vlastne tá spoločnosť odborná, ale viac menej celá spoločnosť. Potom v rámci napríklad štúdií, ktoré sú uskutočnené v Austrálii, tak tam v rámci tej pornografie dochádza k vzniku častých depresí, nakoľko muži tým, že častejšie vyhľadávajú ten pornografický materiál, tak ten spôsobuje úton v podstate tých mozgových centier, ktoré vlastne nie sú, alebo stimulujú v podstate potrebu toho pohlavného styku. Tak ako si hovoril, je tam ten biologický proces a neurobiologický proces spojený s dopamínom. To je látka, ktorá vlastne spôsobuje takú túžbu a zároveň aj návyk. Uvoľňuje sa pri činnostiach ako šport, ako tanec a taktiež pri boskávaní. Čiže je to látka, ktorá je veľmi zaujímavá a dôležitá pre náš život, ale žiaľ Bohu, ak nedochádza k sebaovládaniu, tak stáva sa návykovou. A to isté platí aj pri pornografii, že vlastne ten muž stráca to sebaovládanie a vlastne nie je to len pozeraním tých videí, ale zároveň aj četovacími miestnosťami, kde dochádza k uspokojovaniu tých sexuálnych potrieb. Čiže vlastne na Slovensku zatiaľ nemáme ešte výskumy v tejto oblasti, ale
dochádza ku komparačným štúdiám a tak ďalej. Čiže nespomínam sa ešte ďalšie, ale keď ma napadne, tak dopoviem. Ďakujem za doplnenie, som rád, že som tu není teda sám nakoniec. Áno, hej, je to tak, tam asi nie je s čím nejako polemizovať. A je to o tom hlavne, že totiž náš mozog je úžasný orgán. Úžasný orgán v tom, že sa dokáže rozvíjať rôznymi smermi. A teraz asi tam hodí slovo, že žiaľ aj tými smermi, ktoré nie sú úplne ako keby správne alebo akokoľvek, ale že je to na nás tá zodpovednosť, čo s tým robíme. Na druhej strane naozaj treba povedať, že pri dospievajúcich je to riziko vysoko alarmujúce a nie len čo sa týka pornografie, vôbec akoby elektronizácia ako taká, to, že sa stráca kontakt, bežný kontakt tvárou v tvár, že ľudia sa oveľa menej rozprávajú a oveľa viacej píšu, tak to poviem, že sa stráca množstvo neverbálnej komunikácie. A teraz nemyslíme o tom, že áno, aj cez ten počítač sa dá vidieť toho druhého, ale je to iné, ako sa s niekým reálne stretnúť a byť prítomný s tým druhým. A toto je to, čo znovu akoby pridáva ešte viac tomu, čo už predtým možno bol problém, pretože alebo nejakým spôsobom začínajúci, ak existovali časopisy a podobne, ale dnes, a tie sa aspoň do istej miery dali nepredať, hej, mládeži a podobne, ale skontrolovať, čo mládež robí na internete, je v dnešnej dobe skoro nemožné. Mladí ľudia sú vynaliezaví, vedia sa vyznať, vedia, ako si čo vyhľadať a podobne. A tam naozaj asi neestuje nič iné, len to, aby v tomto prípade podľa mňa hlavne rodičia boli prítomní a hovorili so svojimi deťmi o tom, že toto je lákavé, je to tu prístupné, dá sa to zohnať, ale môže to mať devastačné následky. Ďakujem. Má ešte niekto nejakú otázku? Som Martin, ahojte. A veľmi pekne ďakujem za obidva príspevky a vlastne ty si spomenul tie, môžem týkať, devastačné následky, tak ja som vlastne závislý na tom od malička a vlastne presne tak to je. Teraz vďaka Bohu a spoločenstvu som čistých 20 mesiacov od pornografie a vlastne som sa s tým stretol, ak môžem povedať nejaké detaily, tak som sa s tým stretol asi v 12 rokoch prvý raz s nejakým tvrdým pornom. A vlastne ma to úplne vtiahlo. Hej, že ja som vždycky predtým, škôlku som neznášal moc dobre, ani školu prvý stupeň. A vlastne ako som toto zažil, tak ma to úplne vtiahlo. A vlastne úplne to bol iný svet. A sa to rozvíjalo, potom neskôršie tam boli aj videá, potom neskôršie aj internet prišiel a proste verím, že je to progresívna choroba, podobne ako iné závislosti. Aj s tým dopamínom verím, že to proste, že si tú drogu dokážem vyrobiť sám v hlave. No a nechcem hovoriť všetky detaily, ale formy tej závislosti boli čím ďalej horšie. A neskôr som vlastne, ja som díky Bohu sa mi podarilo aj oženiť v istom okamihu, ale som neskôr prišiel aj o manželstvo, aj o robotu takže taká je moja skúsenosť a som vďačný, že je to spoločenstvo, nechcem hovoriť konkrétne, alebo je anonymné na Slovensku a natoľko si ho vážim, že nechcem ohroziť tú anonymitu. A tiež neviem, či zajtra ešte budem triezvy, aby sa ma niekto nespájal s tým spoločenstvom, lebo je to deň po dni. Ale chcem sa práve spýtať, že aké sú vlastne vaše skúsenosti s nejakým riešením, prípadne či máte kontakty na takých ľudí, lebo ja konkrétne veľmi rád by som sa spojil s rovnakými ľuďmi, ktorí
podobne trpeli a nedá sa o tom bežne hovoriť. Ani v práci samozrejme sú rizika, a všade vlastne ja som sa dostal do úplnej izolácie. A tiež aj tie depresie, ako boli spomenuté a všetko. Takže toto je možno otázka, že z mojej strany, že či ty vieš, alebo niekto ďalší o nejakých aktivitách, kde sa môže človek obrátiť. Díky. Ja teda za seba poviem, že priznám sa, že neviem. Ja som mal zo pár klientov, ale áno, presne, je to veľmi chulostivá problematika a je veľmi asi, alebo vyžaduje veľkú odvahu vôbec. Ja to chcem aj oceniť, že si to povedal, lebo to asi chcelo veľkú odvahu, že sa s tým zdeliť alebo priniesť to do nejakého spoločenstva alebo do nejakej skupiny. Takže priznám sa, že ani neviem, lebo ani keď sa aj také niečo vyskytne, tak sám neviem, kam takého človeka nasmerovať. Akože ja to doplním, ak môžem. Je to fenomenálna problematika, to znamená, že v rámci týchto internetových závislostí, žiaľ Bohu, terapia alebo liečba dostupná na Slovensku sa rozvíja možno plienkovo, to znamená, robí človek, o ktorom možno nevieme, že príde nejaký klient a príde za nejakým psychologom, terapeutom a tento na základe jeho potrieb nejakým spôsobom očistí, urobí mu nejaký test. S tým, že žiaľ Bohu neexistuje konkrétna línia, tak ako napríklad pri alkoholizme alebo pri závislosti od kokainu alebo od iných látkových závislostí. Čiže viac menej tá odborná verejnosť momentálne nemá konkrétny kľúč k tomu, ako pomôcť týmto ľuďom. Určite vychádza z prístupov na základe diagnostiky, základnej diagnostiky, ktorá sa robí na základe testu o závislosti, že si to absolvoval, čiže vlastne na základe toho sa potom určí, či si závislý alebo nie si. Musí to robiť odborník, teda psychiater, psychológ alebo psychoterapeut a vezme na základe toho sa postaví liečba. Tak ako hovorím, napríklad o tom píšem teraz a nechcem sa teraz chváliť, ale na kolenách som to teda písala, robila som preklady z niekoľkých jazykov, aby som to dostala do nejakej základnej roviny, aby tá odborná verejnosť mala niečo, už len tých základných nejakých vecí. Hej. Čiže po materiáli som si chodila do Španielska, lebo viac menej nemala som možnosti uchopiť veci cez internet a tak ďalej. Čiže tejto problematike nie je až tak dostatočne venovaná pozornosť celosvetovo. A Slovensko, žiaľ Bohu, keďže nemá urobené dostatočné množstvo výskumov v tejto oblasti, tak nedokáže postaviť liečbu konkrétne na slovenskú populáciu. Čiže tá liečba vychádza z iných metodík v iných krajinách. Napríklad v Nemecku sa používajú expresívne terapie, čiže zdôrazňujú, že je možno dôležité alebo dobre používať nástroje arteterapie, muzikoterapie a všetky tieto doplňujúce terapie, ktoré sú zaujímavé samozrejme pre klienta. Čiže sa pracuje s podnetmi emocionálnymi, expresívnymi, nielen tými komunikačnými. Taliani tí tiež zdôrazňujú teda, že bolo by dobre sa zamerať na dramatoterapiu, čiže dávať toho človeka do nejakej roli, do hraných rolí a neviem, či vieš, čo je dramatoterapia, ale proste divadlom alebo tým hraním sa postavia tie terapeutické prístupy. Amerika samozrejme tá začala teda ako prvá cez jednu psychologičku, ktorá má svoje centra, čiže tí už majú ako keby vypracované konkrétnejšie prístupové metodológie, ale žiaľ nie sú až tak aplikovateľné zase na tú európsku populáciu. Čiže neviem, určite ak potrebuje niekto odbornú pomoc, tak mal by ju vyhľadať.
u ktoréhokoľvek terapeuta alebo psychoterapeuta, ktorý vychádza z tých základných princípov závislosti a viac menej už potom na základe tých individuálnych charakteristík sa postaví liečba. Ale tak ako som hovorila, neexistuje konkrétna liečba, neexistuje konkrétna. Čiže už potom ten terapeut ti vyberie, či je to nejaká analýza alebo psychodynamika, už viac menej ide viac do tej hĺbky, zistí, že či to pramení v tom detstve alebo v konkrétnom ktorom štádiu a nastaví sa primeraným spôsobom tá liečba vychádzajúca z tých hľadisk, ktoré som spomínala. Sám dobre vie, že to nie je, toto už je len dôsledok, aj tá pornografia príčinou je úplne niečo iné, čiže tým spúšťačom môžu byť vzťahy v rodine, alebo neistá väzba s matkou, alebo veľká neistota, v ranom štádiu počas vývinu, čiže takto. Veľká vďaka. Máš niekto nejakú otázku? No ja by som tiež takú jednu otázku, že výskum Samuela Perryho Oklahomskej univerzity s tým zistil, že konzumácia pornografie zvyšuje riziko rozvodu. Nechcem teraz ako nejaké čísla, teraz na čo oni prišli, ale dosť na tom, že aj v tom dokumente konferencie biskupov amerických sa hovorí, že vzhľadom na silný vzťah medzi pornografiou a rozvodmi mnohé deti trpia následkami rozvodu svojich rodičov, čo predstavuje vedľajšiu škodu zapríčinenú používaním pornografie. Aký má podľa teba vplyv na manželstvo a rodinu konzumácia či závislosť od pornografie? Aký má? Ja si myslím, že už som to tak nejak aspoň z časti spomenul. Si to tam dobre rozdelil na tú konzumáciu a na tú závislosť, lebo to sú predsa len dve kategórie, ktoré poznáme aj možno v iných kontextoch. Je iné, keď niekto konzumuje alkohol, a je iné, keď je niekto závislý od alkoholu. Každopádne aj tá konzumácia v tomto smere modifikuje to, ako ľudia vnímajú a ako ľudia prežívajú. Jednak teda sú to tie dopaminergné okruhy v tom mozgu, ktoré sa aktivujú, jednak je to naozaj o tom, že aj tá akoby bežná sexuálna túžba sa týmto v podstate vybíja a tým pádom tak úplne jednoducho by som povedal, že sedliackým rozumom je jasné, že je tým pádom zostáva menej na to manželské spolužitie, a to sa bavíme len o tej konzumácii. Ak sa bavíme o tej závislosti, tak treba povedať, že tam je to naozaj vážne v tom kontexte, ako som spomínal, že tí muži sú niekedy schopní dlhé hodiny tráviť pri sledovaní takýchto stránok na internete, sú schopní ostávať v práci dlho po skončení pracovnej doby, ak si to môžu dovoliť, s tým, že zároveň majú v zásade akoby dobrý príbeh, ktorý môžu povedať manželke, že máme toho v práci strašne veľa, musím tam byť veľmi dlho, a tým pádom stráda jednak manželka, jednak samozrejme deti, keď už sú tam, pretože ten otec nie je prítomný, a v konečnom dôsledku v nejakom zmysle postupne začne strádať aj ten muž, pretože to, čo na začiatku bolo možno zaujímavé a vzrušujúce, tak potom sa už stane akýmsi návykom a nejakou nevyhnutnosťou pre vôbec fungovanie. Tam sa to do značnej miery môže veľmi podobať látkovým závislostiam, kde ten človek, ktorý užíva nejakú drogu, či už je to alkohol, alebo iné drogy, nakoniec aj cigarety a podobne, v podstate už mu tá droga neprináša až tak ten pocit toho príjemná, ale už má, alebo musí konzumovať na to, aby vôbec sa ako tak normálne cítil. A toto sa deje aj v rámci tých nelátkových závislostí, pretože
ten mozog jednoducho, keď sa zvykne, hoci sú to jeho vnútorné zdroje, keď si zvykne na zvýšenú množstvo týchto látok a nemá ich, tak potom trpí abstinenčnými príznakmi, čo je často depresia, úzkosti, nespokojnosť, celková taká často tenzia a tak ďalej. Tých vecí tam môže byť celý rád. Ďakujem. Jan Dudek, ktorý natáča pornografiu, hovorí, že vďaka legalizácii pornografie v Čechách sa znížil počet sexuálne motivovaných trestných činov. Moja otázka, aká je priama súvislosť medzi legalizáciou pornografie a trestnými činmi, ktorá ona sama produkuje? Napríklad zneužívanie detí, ako hovoria biskupy v konferencii biskupov amerických, zneužívanie detí v detskej pornografii, nezákonné obchodovanie s bielým mäsom. Dokonca môže zahrňať aj používanie antikoncepcie a potraty, pretože podporuje a dokonca ospevuje promiskuitu a pohľad na ľudskú sexualitu, ktorý je zbavený lásky a otvorenosti k novému životu. Ťažko povedať, ťažko vyvodiť nejakú kauzálnu súvislosť medzi legalizáciou pornografie a sexuálne motivovanými trestnými činmi. Ako môže tam existovať akási koincidencia týchto vecí, ale že či je to naozaj tak, že vďaka tomu sa nedieje niečo iné, neviem. To je, akoby sme zvyknutí takto argumentovať, ale myslím si, že to by vyžadovalo naozaj hĺbšiu sondu do toho, aby sme mohli naozaj s vážnou tvárou povedať, že áno, vďaka tomu, že je legálna pornografia, tak vďaka tomu je menej sexuálne motivovaných trestných činov. Môže to tak byť, ale to ešte neznamená, že to je celé dobro, alebo že to celé je to v poriadku, pretože na druhej strane je otázka, že k čomu inému možno tá pornografia motivuje. Možno teda nie k tej násilnej činnosti, ale možno k veciam, ktoré tiež možno by sme neoznačili za úplne v poriadku. A jedna vec je trestný čin, čo je samozrejme závažná kategória, a druhá vec je postupný rozklad spoločnosti, čo môže byť oveľa vážnejší trestný čin, alebo ako to nazvať, pretože ten trestný čin je vidno, ale ten postupný rozklad často vidno nie je, ale len sa prejaví niekde po čase a nemyslím si, že už bude neskoro, pretože nikdy nie je neskoro, kým sú ľudia, tak sa dajú veci meniť, ale tie dôsledky môžu byť oveľa vážnejšie. Ďakujem. Máte nejakú otázku? Som sa ja nepýtal. Ináč si môžete kúpiť aj tú knihu, teda pornografia, stojí 3 €. Rád by som sa opýtal, kedy si psychológovia vlastne radili napríklad manželom, ktorí si adoptovali nejaké dieťa, aby vlastne nepovedali teda tomu dieťaťu, že je adoptované. Potom sa toto dieťa dozvedelo, či už od nejakých spolužiakov, ale samozrejme zažilo určitý kultúrny šok, že nepatrí tej rodine. Dneska, pokiaľ mám informáciu od svojich známych, tak už práve, že psychológovia radia, aby sa tým deťom hovorilo už od malička, od útleho detstva, teda, že sú adoptovaní, aby to potom pre nich preto nebola potom pre nich nejaká záťaž. Zaujímalo by ma, že vy ako psychológ, čo by ste radili, ako vlastne sa snažiť, povedzme, tie deti sa snažiť pripraviť na to, pretože doma človek dokáže zadať internetovému operátorovi a tieto stránky si zablokovať, ale ako ste spomínali, tie deti sa k tomu dostanú u kamarátov, u priateľov, alebo nájdu si k tomu tie cestičky. Že akou formou by ste sa snažili tie deti na to pripravovať, aby tomu potom neprepadli? Neviem, či mám úplne univerzálny návod a či mám patent na to, ako to urobiť, ale myslím si, že veľmi dôležitá je atmosféra v rodine a otvorená komunikácia v rodine. To, že sa o tých veciach môže hovoriť otvorene a to, že sa povedzme môže udiať aj to, že to dieťa môže také niečo vidieť, je vec, pretože nemyslím si, že je správne odmietnúť niečo bez toho, aby sme vedeli, že čo vlastne odmietame, alebo aby tá druhá strana vedela. Ja nehovorím, že teraz máme deťom púšťať pornofilmy, to asi nie, ale zároveň, že môžeme rátať s tým, že sa k tomu tie deti dostanú pravdepodobne.
a presne takýmto spôsobom o tom s nimi môžeme hovoriť, že pravdepodobne sa dostaneš niekedy k takému niečomu, sú to veci takého a takého charakteru, nie je to úplne tak, ako to tam je, tie veci, ktoré sa tam dejú, sú možno lákavé, možno zaujímavé, možno príťažlivé, ale nie úplne reálne a nie úplne realistické, pretože na to, aby to mohlo naozaj reálne dobre fungovať, tak tí ľudia sa v prvom rade potrebujú mať radi, lebo predsa len dokonca ani medzi zvieratami to asi nie je len tak čisto púdová záležitosť, musia si nejakým spôsobom sa nájsť a nejakým spôsobom si sadnúť. U človeka je to oveľa komplikovanejšie a sexualita je síce integrálnou súčasťou, ale je súčasťou, nie len nejakou čiastkou. A že toto je celý komplex vecí, o ktorých treba hovoriť. Zároveň určite je dobré, keď deti môžu vidieť a vedieť, že ich rodičia sa majú radi, že ich rodičia sa vedia objať, že ich rodičia sa vedia poboskať, že ich rodičia si vedia pekne povedať. To sú všetko veci, ktoré sú dôležité, pretože ak sa tvárime sterilne, alebo ak by sme sa išli tváriť sterilne, tak to bude mätúce, tie deti tomu nebudú rozumieť. Čiže čím viac tej, poviem to tak, lásky je doma a čím viac sa dá o tom hovoriť a dá sa to vidieť, tak tým menšie je asi to riziko. Ale riziko je vždy, riziko je aj pri iných závislostiach, to dieťa sa naozaj nemáme moc nad všetkým a hlavne v období dospievania dieťa hľadá, alebo mladý dospelý, alebo mladý dospievajúci hľadá svoju cestu a potrebuje ju nájsť aj tým, že sa vymedzí voči tým svojim rodičom a niekedy je to vymedzenie negatívne a ide cez veci, ktoré sa rodičom nepáčia, ale tam môžeme už len dúfať, že sme toho v tom detstve urobili dostatočne veľa na to, aby sa nám to dieťa raz vrátilo a môžeme mať stále otvorené dvere a môže vedieť o tom, že sa môže vrátiť. Čiže áno, aj to sa môže stať. Aj človek, ktorý má dobré základy a má dobrú výchovu a má dobrú rodinu, môže padnúť, ale to neznamená, že nemôže vstať. Takže nemôžeme ovplyvniť všetko, ale to, čo môžeme urobiť, je naozaj byť tam a byť s tými deťmi a hovoriť s nimi a ponúknuť im svojím spôsobom seba, lebo to nie je len o tom, že hovorím o niečom, ale že nejakým spôsobom možno aj svedčím o niečom, že každý asi má nejakú skúsenosť aj s týmito vecami, tak možno je na mieste to priznať a povedať otvorene. Áno, viem, tiež som pozeral také veci, bolo to zaujímavé a tak ďalej, ale malo to takéto dôsledky, neviem čo všetko. Hej, je to o tej úprimnosti, myslím si hlavne. Ďakujem. Môžem ťa doplniť? Jasné. Je to vlastne, z môjho pohľadu je to viac menej, ja sa neviem, psychodynamika, psychoanalýza, tak z môjho pohľadu je to také, že individuálne, že niektorému dieťaťu to môže uškodiť a niektorému to môže pomôcť a je vlastne dôležité uchopiť aj to vekovú hranicu toho dieťaťa, že sú citlivé vekové obdobia, kedy to dieťa by to nepochopilo, nepoňalo, alebo by to skôr uškodilo a malo by to úplne opačný účinok, než očakávame. Čiže nie každé dieťa je rovnaké a viac menej je o to, že je to veľmi citlivá téma a určite tí rodičia by to mali tak nejak vnímať alebo radiť sa teda, keď sú si neistí, teda aj s tým odborným nejakým nastavením a takto nejak spoločne pomôcť tomu dieťaťu, ako odhaliť tú pravdu. Pretože to hľadanie, ktoré vedia aj k tej sexualite, je prepojené práve s tou identifikáciou a identitou a tá sa viaže vlastne aj na tú pravdu o tom človeku. A určite by som to nenechávala zase iba na tú samotnú rodinu, ale bolo by dobre, keby naozaj tí ľudia vnímali, že ak si nevedia s tým rady, alebo keď sú si neistí, tak nech sa konfrontujú teda s inými pármi, alebo viac menej s odborníkom. Ja poznám Patrika, ktorý nakrútil Siliskový sen, Rytmusa teda. A ten vlastne otvorene o sebe hovorí, že vlastne mama na základe rady psychológa mu oznámila teda skutočnosť, že je Róm a že ten otec, ktorý vlastne ho vychováva, nie je jeho skutočný otec
Čiže zistil to v 18 rokov, pretože to mu odporúčila, teda matke odporúčil to psychológ. Mama to rešpektovala a tá to tak aj urobila, že na 18. narodiny sa dozvedel tú skutočnosť, že je vlastne, že má iného otca, že ten otec je Róm a tieto všetky pravdy. Samozrejme, že Patrik bol teda nespokojný, cítil tú svoju nejakú inosť, že není rovnaký a že niečo sa deje s ním už predtým, ale nevedel to pomenovať a viac menej nastúpila taká cesta hľadania, nakoniec až vyhľadal toho svojho vlastného otca a proste mama mu nedokázala tými svojimi slovami povedať, že toto je pravda o tebe. On ju potreboval cítiť, potreboval ju prežiť, potreboval sa dostať do kontaktu s tým svojim pôvodným aj biologickým otcom, čo v podstate mu pomohlo potom aj k tej jeho kultúrnej identite, hej? Čiže nielen tej pohlavnej, ale aj kultúrnej. A to bolo pre neho veľmi dôležité, aby sa začlenil potom, aby robil to, čo robí a takže tak. Ja by som len tam dodal, že áno, ja som povedal, že asi sa to nedá, určite to nedá povedať všeobecne. Alebo dá sa niečo povedať všeobecne a samozrejme, že každé dieťa je iné a ten rodič to svoje dieťa pozná. To, že som zdôraznil tú rodinu, je hlavne preto, že niekedy tak očakávame, alebo by to bolo také jednoduchšie a pohodlnejšie, že mohla by to urobiť škola. A ja nemám nič proti tomu, aby škola takisto robila s takýmito témami, ale myslím si, že rodina je ten základ, že tam to je, nemôžeme očakávať od inštitúcie, že proste prinesie niečo, čo bude vyhovovať každému, lebo znovu nastaviť to je veľmi citlivé a každá rodina je zase iná. A áno, jasne, samozrejme, že nie každý rodič si je istý, nevie a tak ďalej, tak vtedy potrebuje nájsť alebo vyhľadať niekoho, kto mu s tým poradí a zase treba nájsť takého, ktorý mi sedí. No, keď mi nevyhovuje to, že čo mi ten psychológ povie, no tak skúsim to u niekoho iného. No. Akože je to tiež aj psychológiálny človek. Ďakujem. Má ešte niekto nejakú otázku? Áno, nech sa páči. Ja by som sa chcel len opýtať, sa tu hovorilo o chlapcoch a mužoch a takže teda hlavne o nich, že s tým, ale že či aj ženy majú teda, tak mi to prišlo, keby ich sa to ani netýka, čo sme sa tu bavili zatiaľ. A že či oni majú v podstate s tým taký istý problém, alebo to na ne vplýva takisto ako na mužov? Ako čo sa týka žien, je to naozaj trošku iné, hlavne teda v tomto smere. Samozrejme, že keď to zoberieme z tej druhej strany, tak že trpia tým, keď teda ten muž má s tým problém, samozrejme, pretože sa to dotýka aj tej ženy, ako jej, asi by sme to nenazvali úplnou neverou, takouto klasickou, keď teda niekto si nájde inú ženu a podobne, ale mnohé ženy to naozaj vnímajú ako neveru. A je to niečo, čo ich veľmi zraňuje, takže tam je to skôr akoby o tých dôsledkoch. Priznám sa, že ja som sa nestretol priamo so ženou, ktorá by mala problém s tým, že sleduje pornografické stránky a nevie čo s tým. Netvrdím, že také nie sú, ale to percento bude pravdepodobne značne nižšie ako u mužov. Vlastne určite je výskyt žien, ktoré majú s tým problém, že vlastne to percentuálne zastúpenie je pomerne vyššie, tak ako si ty hovoril, kvôli tej vizualizácii, čiže to platí, ale ženy skôr zápasia s takým deficitom alebo nedostatkom vzťahov. Čiže vlastne oni využívajú práve toto médium keď nevedia si nájsť partnera alebo jednoducho vyhľadávajú tie četovacie miestnosti na uspokojenie tých emocionálnych potrieb skôr v tejto línii aj u tých žien, čiže je to v dôsledku toho rozdielného nastavenia mužov a žien na tú sexualitu, že žena skôr potrebuje ten vzťah a muž hľadá tú potrebu toho sexu. Je to taktiež citlivá téma aj u žien a je tam ešte strašne dôležitý okruh a to je to, že vlastne rozlišuje sa, či je to závislosť od sexu alebo závislosť od tej pornografie, že vždycky dochádza k tomu, k takému nejasnému rozlíšeniu v rámci diagnostiky a žiaľ
nie sú ešte konkrétne momentálne, ako som hovorila, diagnostické manuály, lebo tí odborníci nevedia to rozlíšiť, čiže žiaľ, odborníci nemajú k tomu konkrétne že parametre, že takto to je u žien a takto je to u mužov. Že momentálne všetky tieto krajiny celého sveta pracujú na tých výskumoch, aby mohli postaviť diagnostiku a následne potom terapiu. Ďakujem. Má niekto nejakú otázku? Nikto. Ja mám také možno tak doplnenie s tým, čo totiž v tom dokumente hovoria biskupy o tom, že preukázalo sa, že má podobný účinok na mozog ako kokain a na človeka závislého od drog alebo ako alkohol na človeka závislého od alkoholu. Neviem, je tam len dopamín? To je tá chémia, s ktorou akože pracuje pornografický priemysel, alebo je tam ešte aj iné látky, ktoré sa vylúčujú a ktoré spôsobujú závislosť? A priznám sa, že až takto detailne to neviem povedať. Možno kolegyňa bude vedieť presnejšie, ale akokoľvek. Samozrejme, že náš mozog funguje neurochemicky alebo elektrochemicky. To znamená, že sú tam určite nejaké transmitery, ktoré proste robia ten vzruch a prenášajú to, ale dôležité je to na tej úrovni toho prežívania, že ten človek cíti tú závislosť, cíti tú potrebu, cíti to púdenie, cíti taký ten craving k tomu, že mal by som zase to ísť, hej, to cítia závislí hráči napríklad, ale rovnako aj ľudia, ktorí teda sú závislí od pozerania toho pornografického materiálu. Čiže akoby čokoľvek, čo to robí v mozgu, možno nie je až také dôležité. Dôležité je to, že tým opakovaním sa to posilňuje. Toto je veľmi dôležité. Čiže tak, ako sa u toho konzumenta kokainu posilňuje ten návyk tým, že ten kokain konzumuje, u toho alkoholika sa posilňuje ten návyk tým, že konzumuje ten alkohol, tak tu sa to takisto posilňuje a že znovu tá cesta von z toho je hľadať spôsoby, ako to zastaviť. Hej. Nech už to teda v tom mozgu robí čokoľvek, ale úplne konkrétne, čo všetko tam beží, neviem povedať. Asi to bude komplexnejšie. Ďakujem. Ešte tu má nejaké doplnenie? Teda, tak môžem. Sú tam vlastne tie neurotransmitery, aj serotonín, acetylkolín, dopamín, endorfíny. Mám to teraz pri sebe zhoda náhod, akože v španielčine, takže áno, akože je to neurobiológia. Toto je celé tým, že vlastne zaťažený je ľavý mozog, tak tým pádom ten pravý nepracuje dostatočne a tým pádom sa odburávajú tie sociálne zručnosti a máme to pri videohrách, že tým, že sledujeme a pozorujeme to médium a sme tam pri ňom, tak ten dopamín nám spôsobuje ten návyk. Tí hráči napríklad si už dávajú plienky, aby nevychádzali od tých miestností alebo od tých počítačov, pretože pre nich by to bolo veľká záťaž, aby neunikli teda tej emócii, tej silnej emócii toho nejakého boja alebo zisku a tak ďalej. Čiže je to veľmi rýchly akože dopaminový proces. Sú tam tie neuroreceptory, ktoré vlastne prenášajú tie vzruchy a to by sme asi sedeli tu 2 hodiny, keby sme to takto museli do hĺbky. Ale je to neurobiológia, je to neurobiologický proces, takže tak. Ďakujem za vyčerpávajúcu odpoveď. Má nejakú otázku niekto? Ešte? Nikto? Keďže je už dosť ľudí, čo sa do týchto sietí, akože v úvodzovkách pornografie dostalo, musí mať pornografický priemysel taktiku, ako udržať svojich klientov na závislosti. Akú taktiku podľa teba využíva, aby týchto klientov nestratil, keďže oni mu dávajú peniaze? Čo je to za taktika, ktorú používa pornografický priemysel? Že zrazu
akože sa z toho človeka stane taký, je tam len tá chémia, ale je tam len to, alebo je tam niečo viac ako za tým, že, lebo oni si potrebujú stále udržiavať toho človeka v podstate, lebo oni im dajú nejaké kvázi, ako tak poviem úvodzovka, nejaké video, také akože lacné, tak to nazvem, také na úvod a potom musí platiť tie ťažké veci, ja neviem, prístupy, neviem čo všetko. Ale len o to ide, že ako si to vlastne udrží, hej, že na čom to pracuje, ako celé to. Pracuje to na tej závislosti. Pracuje to na tej závislosti v tom, ako funguje akákoľvek iná závislosť. Ten, kto sa stane závislým od nejakej látky, tak už on je ten, ktorý si vyhľadáva toho, kto mu tú látku predá, nie ten predávajúci. Čiže a v tom internetovom priestore akoby to šírenie je veľmi jednoduché, pretože čokoľvek látkové treba fyzicky dodať. Treba to proste niekde priniesť, niekde si to vyzdvihnúť, čokoľvek. Kdežto na tom internete nie je problém, keď človek, ja neviem, browsuje po stránkach a v rámci rôznych reklám mu tam vyskakujú polonahé ženy a podobne. Čiže len otázka toho kliknutia a už som v úplne inom svete. Čiže robia to tak, že si platia reklamy asi aj na bežných stránkach alebo na takých tých, ktoré sú, ja neviem, asi nebudú vedecké stránky, ale stránky, kde ľudia bežne sa pohybujú a odtiaľ len krok k tomu, aby sa dostali k tej ďalšej stránke a potom už len krok k tomu, aby si predplatili nejaký obsah alebo podobne. Čiže asi tento spôsob. No ale akože presný marketing asi nepoznám. Ďakujem. Ja som bola v Luxemburgu na jednej konferencii, kde vlastne boli experti z celého sveta a boli tam aj predstavitelia tých spoločností, ktorí vyrábajú alebo dotýkajú sa konkrétnej výroby týchto digitálnych médií. A viac menej spolu s odborníkmi, že s terapeutmi, proste okruh rôznych teda tém. A viac menej vychádza vždy také dôležité východisko, že všetci musia spoločne pracovať a produkovať cieľ, aby tá spoločnosť sa nezdevastovala tým celým dianím, tým virtuálnym svetom, pretože je to veľmi nebezpečné. A pre mňa, alebo takto, ja som si to odniesla ako taký nosný pilier pre mňa, a to je kultúra používania toho internetu. Čiže viesť už deti k tomu, aby vedeli kultúrne sa nastaviť nejak na to médium, na ten internet, na ten mobil a tak nejak spolupracovať s tými rodičmi aj so školou a v rámci tých všetkých možností, ktoré existujú. Čiže tá kultúra používania. A to samozrejme aj v tej pornografii, to je bez výnimky. Ďakujem. Má niekto ešte nejakú otázku? Áno. Prečo sa niekto osmeril? No, moja otázka by bola, že teraz čo s tým? Či sa nám už len ostáva poddať sa neurochémii, alebo či sa dá aj aktívne niečo robiť? Určite sa dá niečo robiť, vždy sa dá niečo robiť tým, že je to vec, ktorú človek získava svojím spôsobom návykom, no tak veľmi jednoducho povedané sa to potrebuje odnaučiť a čo sa ľahko povie a nie až tak ľahko urobí, pretože zase v rámci toho, ako náš mozog funguje, treba povedať, že opakovanie vytvára nové mozgové spojenia a tie mozgové spojenia, ktoré posilňujeme, tak tie sa posilňujú a sú mocnejšie a tie, ktoré nepoužívame, tak tie odumierajú. A zároveň, že niektoré sa posilňujú jednoduchšie. Čiže toto ide ako keby samé, pretože to vyviera naozaj niekde z tých hĺbších mozgových štruktúr a sú to veci, ktoré sú akoby, že ľahšie naučiteľné ako odučiteľné do istej miery, ale akoby veľmi jednoducho by sa dalo povedať, že cesta vedie hľadaním iných podnetov, jednak teda napríklad hľadaním iných podnetov. Samozrejme, že každý ten terapeutický model má svoje prístupy a svoje spôsoby
hľadajú sa jednak príčiny vo vzťahoch, prečo to vzniklo a tak ďalej, ale v konečnom dôsledku sa dá povedať, že každá tá terapia v konečnom dôsledku potrebuje nájsť spôsob iného správania toho človeka alebo iného fungovania, čo pomáha aj tomu, aby ten človek mohol inak zmýšľať a inak prežívať. Čiže je to naozaj o takom tom, o zmene života, ako takého, dalo by sa to, že životného štýlu, ale keby sme to chceli tak akoby lifestyleovo poňať, ale že naozaj o tom, že dobre, môžem ostať 4 hodiny po práci v práci a sledovať porno stránky, alebo sa môžem rozhodnúť, že tie 4 hodiny strávim s rodinou, alebo sa môžem rozhodnúť, že nejaký čas potrebujem pre seba, tak poviem rodine, že neviem, chcem ísť hodinu behať a potom prídem domov, alebo a tak ďalej, ale že je to na tom človeku. A samozrejme, že to vyžaduje, že to je náročné, že to vyžaduje energiu, že to vyžaduje tam niekedy aj pomoc a niekedy aj nejaké sprevádzanie. Čiže ako cesta, asi zo všetkého existuje cesta von, len vyžaduje energiu, čo často tá závislosť alebo jej vytvorenie až tak tú energiu nevyžaduje. To je na tom takéto zrádne a takéto ťažké, že do tej závislosti to ide ako keby ľahko samé, z nej von je tá cesta komplikovaná, ale tak to je tak, ako keď človek spadne do jamy, no tak tam spadne hneď a vyškrepať sa z nej von je možno, alebo teda určite zložitejšie, keď by sme to tak chceli nejak obrazne poňať. Ďakujem. Ešte je to nejaké doplnenie? Ja to doplním. Viac menej tá kvalita života a ten životný štýl veľmi vplýva na to nadmerné užívanie a na tú samotnú závislosť. Čiže napríklad účastník, ktorý používa tú pornografiu, vediem ako príklad, 8 hodín, ani nevie, ako sa dostane do používania 24 hodín. Čiže v podstate je to veľmi rýchle. Samozrejme, že tam hovoríme stále ešte o tom nadmernom užívaní, ale keď dochádza k tým ďalším, ja neviem, abstinenčným príznakom, k tej tolerancii zvýšenej a neviem, saliencii a tak, to sú tie odborné veci, ktoré vlastne potvrdzujú tú závislosť, tak potom sa už s tým samozrejme, alebo ten účastník je potom nutný vyhľadať tú odbornú pomoc s psychiatrickým nejakým terapeutickým cieľom. Ale takou bežnou pomocou, to mi neuveríš, alebo neuveríte, je normálny život klasicky nastavený na normálne hodnoty. To znamená, že mať prácu, ale mať zároveň aj rovnováhu, ja neviem, ísť na prechádzku, venovať sa nejakým športovým aktivitám. Toto všetko sa odporúča v rámci odburávania toho nadmerného používania aj toho pornografického materiálu a taktiež aj iných tých závislostí na internete. Čiže sú to také bežné veci, ktoré ako keby sa začali vytrácať z tých našich bežných životov. A je to také smiešné, že príde medzi deti a musím to hovoriť, že je to dôležité ísť na prechádzku, čo bolo niekedy bežné. Čiže to. Ďakujem. Má niekto otázku? Ja sa chcem spýtať, že uvedomujú si ženy či muži, ktorí konzumujú pornografiu, aké rizika podstupujú? Uvedomujú si tie muži a ženy, čo vstupujú do tej výroby pornografie? Či si uvedomujú to, že do akých rizik idú, že napríklad, neviem, že môžu dostať AIDS, môžu dostať a tak ďalej, že množstvo tých vecí, ktoré to sprevádza, že síce oni ako možno vidia, ja neviem, podľa tých posledných, čo som videl, že nejakých 10 000 českých až 15 000 zhruba je pre, akože taká nejaká taxa, čo som, neviem, ja tomu nerozumiem teda až tak, ale akože tak som počul a čítal som, že zhruba za takúto taxu sú ochotní ísť do toho. A či si uvedomujú, že koľko je vlastne tých rizik, že tí muži, že proste, či ženy. Ťažko povedať, myslím si, že asi skôr nie, že až tak s tým tí ľudia veľmi nerátajú. Často oni teda, ako keby tá komunita tvrdí, že teda sú, tí ľudia chodia pravidelne na zdravotné prehliadky a tak ďalej, ale že to je
len jeden rozmer toho celého, že podľa mňa tá devastácia, taká tá akoby osobná alebo osobnostná, alebo otázka tej sebaúcty, sebahodnoty a podobne, tie následky, ktoré to má akoby v tej nie až tak viditeľnej podobe, že myslím si, že to tí ľudia dopredu vôbec netušia. Skôr možno potom, keď tým prejdú a začnú si uvedomovať, že čo sa vlastne dialo, o čom to bolo. Nemyslím jednorazovo, ale možno dlhodobejšie, že potom vlastne si začnú uvedomovať, že ako veľmi ich to poznačilo často. Ďakujem. Ja ťa doplním, tak z praktického som robila s prostitútkami, teda s dievčatami, ktoré viac menej mali tieto zranenia. A pre nich, oni si to neuvedomujú, pretože oni v tom žijú už od detských čias. Aj to znamená, že veľmi častokrát je za tým znásilňovanie vlastne otcom, ubližovanie zo strany rodiny a týmto spôsobom oni sa potom dostávajú ako keby prirodzene do toho prostredia zneužívania a ináč sú to veľmi náročné terapie, trvajú až 5 rokov, sú to najťažšie terapeutické procesy, dokonca aj títo ľudia, ktorí pracujú v tých pornografiách, že viac menej tá osobnosť, tá štruktúra tej osobnosti je častokrát zdevastovaná. Čiže prirovnáva sa to k syndromu vojnového desenia, to znamená vojnoví zajaci, ktorí prežili strach z vojny, tak práve aj tieto ženy, ktoré sa nechávajú takýmto spôsobom znetvorovať alebo znečisťovať, alebo neviem to pomenovať správne, alebo šliapať po sebe, tak majú pred sebou veľmi náročný terapeutický proces a samozrejme, že aj dlhý, ale je dôležitý a je tam, ako tá cesta vedie späť samozrejme z toho pekla, to tak nazvem, ale oni si neuvedomujú, čo vlastne robia. To ste sa pýtali, teda tak určite tam tie rizika sú veľmi nejasné a dochádza k odbúraniu až po možno 3 rokoch tej terapeutickej práce. No ako som poznamenala, sú to veľmi ťažké terapeutické nastavenia aj zo strany terapeuta, pretože sa liečia oveľa horšie ako napríklad narkomani. Čiže takto len z praxe môžem povedať. Ďakujem. Máte nejakú otázku? Takže asi sme vyčerpali otázky. Veľmi pekne ďakujem, Martin, za všetky otázky. Kto už nemá nič, tak aspoň na konci. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem za to, že si prišiel naozaj a že si prijal to pozvanie aj hovoriť veľmi otvorene o veciach, ktoré sa niekedy ťažko hovoria, ale vidíme, že mnohí ľudia ľahko do niečoho vstupujú, ale veľa ťažšie sa z toho vychádza. Napriek tomu Pán nám dáva posilu na cestu a aj dnes sme prijali Eucharistiu, aby sme naozaj boli v Pánovi silní. Amen. Tak Pán mu zaplať. Veľká vďaka, že ste prijali pozvanie. Ktorý chcete, tak ešte sa dá kúpiť ten dokument, 3 € stojí, takže nech sa páči.